Baterkárni Surano! Baterkárni Surano! Sme tu ako dotknutá verejnosť, združená v občianskej iniciatíve Chránime si naše a nachádzame sa v priestore, kde má vyrásť Šuriansky industriálny park a integrovaná baterkáreň a v podstate sme sa tu zišli na živé reťazi, aby sme vyjadrili občiansky odpor proti tejto baterkárni v súlade s právami, ktoré máme zakotvené v Ústave Slovenskej republiky, a to, dovolím si citovať, právo postaviť sa na odpor proti každému, kto by odstraňoval demokratický poriadok základných ľudských práv a slobôd uvedených v Ústave Slovenskej republiky, ak činnosť ústavných orgánov a účinné použitie zákonných prostriedkov sú znemožnené. Aj tu v tejto kauze baterkárne platí to staré známe, že kto má peniaze a moc, nepotrebuje právo. Sú len dve roviny z môjho pohľadu. Buď zákon platí a platí rovnako pre každého, alebo idete bez hlavu a moci páni, a to je terajší stav, bez ohľadu na to, čo vyžaduje zákon, presadzujú svoje úmysly s čínskym investorom. Pozor, oni predali zdravie Slovákom za zisky pre čínskeho investora. A ako náhle autority, ktoré tu ešte máme, ako je napríklad generálna prokuratúra, kde som podal podanie, aby preskúmali zákonnosť tohto rozhodnutia, začne postupovať v súlade za zákonom, musí vyzvať stavebnú autoritu, aby urobila nápravu. A im chýba to hodnotenie, že čo tá baterkárňa vlastne prinesie. Bez tohto hodnotenia oni nemôžu vydať stavebné povolenie, čiže to musí zákonite viesť k tomu, že ho zrušia. Alebo tu zostane ten stav bezprávia, ktorý tu je, a bude sa pokračovať ďalej. Ale pozor, aj to stavebné povolenie hovorí, že 36 mesiacov majú na to, aby to stavali a dokončili. A zatiaľ im bola povolená len časť tej baterkárne. Čo tým chcem povedať? To znamená, že tá baterkárne je projekt na dlhšie ako na toto volebné obdobie, ktoré teraz beží. To znamená, že bude tu šanca pri voľbách si vybrať garnitúru, ktorá bude vyžadovať zákona, ktorá slúbi poprvé, že nepôjde s Robertom Fičom, ktorý to chce za každú cenu dokončenú, že valec je rozbehnutý, nepôjde s ním do hlavy, a po druhé slúbi týmto ľuďom a týmto ľuďom, ktorí tu dnes stoja protestujú proti baterkárni, som to prišiel slúbiť aj ja, že žiadna baterkárňa v rozpore s zákonom nesmie byť postavená. Takže toto tu sa verejne zaväzujem a budeme to vyžadovať a budeme robiť všetky právne prostriedky, na to využijeme aj politické, aby sme vyžadovali dodržanie zákona a ochranu zdravia ľudí, ktorí žijú v Nových Zámkoch. Takže dnes sa nachádzame nedaleko Šuriana, kde má postavená nová baterkáreň. To, prečo sa tu a prečo je to aj väčšina ľudí, je to, že sa tu ide stavať bez toho, aby ktokoľvek posúdil, akým spôsobom bude chránená voda, životné prostredie, akým spôsobom to bude ohrazovať ľudí a akým spôsobom môže zdravie trpieť. Toto je ten zásadný problém, prečo je to takýmto spôsobom sa nemôžu vykonávať ani veľké projekty. Toto je veľmi dôležité, aby proste ľudia sa cítili bezpečne, aby ľudia, ktorí tu žijú, boli uistení o tom, že im nehrozí žiadne nebezpečenstvo, či už na zdraví, alebo na vode, alebo na vode. Teraz sme sa rozprávali aj s kolegom o tom, že vlastne ako ďaleko je to. Ja sa obávam, že súčasná vláda akoby poviem to, že začína sa štandardne správať tak, že zákon obchádza, a to sa deje aj tu. Preto ja sa bojím toho, že tie zákonné veci, zákonné limity tu nebudú naplnené, a toto je tá moja najväčšia obava. Zásadný problém je to, že sa nedodržajú tie kritériá. Nemáme tu posúdené, EIA ešte nie je vyhodnotená, už je vydané stavebné povolenie, a preto toto je ten zásadný problém. Ja si myslím, že každá investícia na Slovensku je dobrá, ale musí byť v prvom rade bezpečná, a v druhom rade ľudia, ktorých sa to dotýka, ktorí bývajú v jej blízkosti, musí byť ubezpečení o tom, že to je v poriadku, že to bude všetko dodržiavané tak, ako máme. A samozrejme, pokiaľ tu má investovať, poviem to, že čínsky investor, tak to vzbudzuje naozaj obavy, a podľa mňa oprávnené obavy, lebo veľmi dobre vieme, ako čínsky investori sa správajú. Podľa tejto veľkej EI sa bude v tejto fabrike bude sa používať ako vstup do výroby 390 miliónov rôznych chemických látok a materiálov ročne. To je každý rok. Keď z toho unikne len 0,01% do prostredia, či už vypúšťaním cez odpadové vody do vzduchu, tak
to je tisícina, 0,1%. To je 390 000 kilogramov škodlivých a toxických látok každý rok do prostredia, do vody, do pôdy, do vzduchu, všade. Za 5 rokov, za 10, zrátajte si to. Táto zem je najúrodnejšia na Slovensku. Je to tzv. Obilnica Slovenska, ktorá dodáva kvalitné obilie, ovocie, zeleninu, rajčiny, papriky, melóny, marhule, broskyne, skutočná kvalita. No a toto je nepočasiteľné, že táto vláda, ja neviem, či tomu nerozumie, ale pán Fico je Stopolčian, tam je tiež úrodná, že prečo toto nám robia, my sme z toho nešťastní, ako starší ľudia, ale aj naše deti, naši vnúci, ako tu budú žiť. Viete, budú strašné emisie z toho, veď my, čo sme tu, to sú múdri ľudia, sú tu chemickí inžinieri, lekári, poľnohospodári, ktorí tomu rozumejú, nie sme my nejaké hlupáci. Vieme, že tu budú obrovské emisie sa vypúšťať do vzduchu. Voda sa zničí, voda takisto odčerpajú, bude tu suchá pláň, no a čistá choroba. Onkológovia budú mať veľa roboty. Už teraz majú dosť roboty, lebo Šariš, viete, Dušno-Šala, tak je Nitriansky kraj, tak je na prvom mieste onkológia. Teraz čo budeme robiť? Čo naši vnúci? Prosíme vás, zastavte to. Aj vláda, spamätajte sa. My sme tu nešťastní, bojíme sa toho všetkého. Myslíme to v dobrom, pochopte nás, peniaze nie sú všetko a nás naozaj, aj vás, vláda, alebo všetci, ktorí sme ľudia, čaká len tá klopka hliny a naozaj peniaze, chudárske peniaze, nikomu ešte šťastie nepriniesol. Ďalej. Ja jednoducho nemôžem pochopiť premiéra, že po tom dramatickom zážitku, že ho skoro zabili, atentát ho skoro zabil, on prežil a není vediačný pán za svoj život, nemá v sebe žiadnu pokoru, na čo sú mu peniaze. Veď mohol sa presvedčiť, že mohol okamihu zomrieť. Na čo by mu boli tie peniaze judášské? Na čo? Treba si ujasniť pojmy, hej? Lebo niekto hovorí, že však aj v hornej strede je baterkáreň. Lenže nie je baterkáreň ako baterkáreň. To, čo je na tom najškodlivejšie, je, keď idú od nuly. Keď idú vyrábať vlastne tie katódy a anódy. To je tá najšpinavšia výroba, lebo tam sa používa tá najtoxickejšia chémia. Lebo celá tá výroba tých katód je postavená na jednom organickom rozpúšťadle, ktoré tu budú emitovať do vzdušia, lebo sa to nedá zachytiť úplne 100%. Hej. No a oni, aby prešli tými všetkými štúdiami, aby prešli tým povolovaním, tak oni ho 10-násobne podhodnotili v tých vstupoch. To asi viete, lebo to už je verejná vec. FEI má stránku veľmi zašitú, ťažko sa na internete hľada, ťažko sa k nej dá dopracovať, pokiaľ nezadač správnu adresu. A na tej ich webovej stránke Goshen FEI je komplet výrobný program. Dajú sa tam stiahnuť aj technické listy. A tie batérie, ktoré im teraz robia, tak to sú batérie, ktoré majú 8 rokov. Medzi s tými rokmi boli vyvinuté, takže nič moc. Ak to tu budú robiť, tak to je bežná baterka. Také baterky sa predávajú normálne na internete, to nie je žiadne nejaké veľké know-how alebo nejaký high-tech, sa oni volajú, hej. Takže toto celé je jedna veľká potiaľka. Goshen je trpazlík, hej, oni sa tvária, že sú nejakí veľkí, alebo majú nejaký významný podiel na trhu celosvetovo, ale keď som pozeral do tých marčičerov, čo uvádzajú rôzne zahraničné noviny, ktoré sa s tým zaoberajú, tak oni majú necelé 3% na svete. Pretože
sa týka trhu, takže oni nie sú žiaden rozhodujúci hráč. Ako oni boli prezentovaní od začiatku všetkými inovaťákmi a vládou, že sem prichádza svetový gigant, ktorý vôbec nie je. Čiže oni od začiatku vlastne robili takéto rôzne dezinformačné kampane a skončilo to tým, že z batérií pre automobily nakoniec bude možno baterky, alebo teda články na batériové úložiska, alebo možno v konečnom dôsledku aj pre tie drony. Ako si vysvetlíte, že prečo to vlastne budeme mať? Keď to nie je ani nové, ale aký je toho skutočný účel? Je dobrá otázka, ako hovoríme my v Amerike, good question. Nikto úplne presne nevie, ale je to na nejaká batériová lobby na Slovensku, ktorá jednoducho nejakým spôsobom vyabstrahovala z toho Green Dealu, ktorý sa po celej Európe tlačí, že by sa tu dala na tom postaviť nejaký biznis plán. A ten biznis plán je v podstate, že určitá skupina ľudí okolo Inobatu a okolo Smeru, to sú proste ľudia, ktorí sú aj bývalí smeráci, tak si vymysleli tento biznis plán a idú to tu na postaviť. Budú mať 20% tej fabriky. Vraj to dostanú za to, že dokážu preklenúť tie byrokratické bariéry. No, toto je vlastne výsledok. Preklenovanie byrokratických bariér, to sú jednoducho podvody, ktoré urobili v technickej dokumentácii. Vlastne Európska únia má také skúsenosti. Sú určité smernice v Európskej únii, kde je zakázané robiť to tzv. Salomovou metódou, tzv. salami slicing sa to volá. A je vydaný k tomu aj nejaký materiál, ktorý sa dá stiahnuť aj v slovenčine a jednoducho sú precedensy, ktoré už sa riešili aj v Európe, kde jednoducho nejaké firmy, aby sa ľahšie dostali k povoleniam, tak rozdelili ten projekt na viac malých celkov a potom to postupne akože dávali von. A toto je učebnicový príklad toho celého. Hej. Len to malá EA, to vzniklo asi preto, aby navodili nejaký dojem u tých ľudí, že sa niečo posudzovalo. Pričom výsledkom toho povinného toho hodnotenia zisťovacieho je rozhodnutie. Je napísané, že sa nebude podľa zákona 24 posudzovať. To znamená, že fabrika za 1,2 miliardy, kde sa bude používať akože v prvej fáze 200 000 tón materiálu vstupného, z toho bude minimálne nejakých 80-90 000 tón toxických látok, tak takáto fabrika nebude posúdená. A to nehovorím, že ešte tu je druhá fáza, kde je ďalšia. Čiže dokopy môžeme rátať nejakých 400 000 tón materiálu ročne, ak by chceli robiť tie 40 giga. A minimálne polovica z toho je vlastne toxických látok, lebo elektrolít je tam obrovské množstvo toho NMP, ktoré síce nebude akože sa dovážať, ale bude sa recyklovať. Takže tam je ten podvod, ktorý vlastne idú urobiť, že oni uviedli do tých správ ako vstup iba nákupené množstvo, hej, recyklované, ktoré otočia za rok niekoľkokrát, tak akože to zatlkli, aby to nemuseli dať do tej analýzy na rozptyl. Tak,